Keď som niekedy v živote bola fakt, že zamilovaná, že proste to bolo ono, tak som ako keby nemala žiadne pochybnosti, že som bola taká, že bolo to jasné pre mňa úplne, že a tuto zatiaľ som taký pocit kvázi necítila. Každopádne sme tu a chcela som dať vždy tomu šancu a vždy chcem. Na lásku fakt není vzorec. Proste nie je. S niekým to je tam takto, s niekým nie. Si veľmi krásna, si veľmi inteligentná zároveň. A prídeš mi ako veľmi dobré dievča, s ktorým by som si vedel predstaviť niečo. Vieš, že stále napríklad s tebou som nemal čas ťa spoznať lepšie. Bolo tam aj tých pár konverzácií. Myslím si, že je možno, že keby som robila viac drámy, bola nejaká hlučnejšia, tak by to pritiahlo Radkovú pozornosť skôr, ale zase od takú pozornosť ja úplne stojím. Pozerám sa na teba, vnímam ťa, viem, že si tam. Každopádne preto som aj chcel s tebou dneska stráviť nejaký čas, spoznať ťa trošku viac, vidieť, ak asi v takej prirodzenej situácii, keď som iba ja s tebou. A myslím si, že si úplne super. A ďakujem. A celkovo viem si predstaviť, že by som ťa stretol niekde v Bratislave na ulici a poviem ti, že tak počúvaj, nepôjdeš som na kávu a spoznať trošku lepšie. Ja som presne mala také pochybnosti, že či vôbec, lebo som mala taký pocit, že OK, že tam áno, že už tam máš niečo rozriešené. A mňa sa si tak nechával. Možno som posúdila tak, že vedia, počkám. Nemyslíš, že tá kytička včera bolo celkom také dostatočné znamenie? To že samozrejme, to všetko napravilo, samozrejme. Bolo to pre mňa veľmi ťažké celý tento rozhovor nejak zvládnuť a dostať sa k tej pointe, čo mu chcem povedať, lebo Radko mi naozaj v tom rozhovore dal najavo jeho záujem, ale vedela som, že to proste musím urobiť. Som na tým rozmýšľala strašne moc. A dneska, aj včera, a proste odkedy som a celé to, tak snažím sa čo najlepšie tiež ja rozhodnúť. Keď to sledujem proste baby v tej vile, tak je mi úplne jasné, že niektoré sú fakt do teba že zabuchnuté. Je to možno tým, že mne to nejde takto, alebo neviem, či to je tým, že my proste, že to tam nebude, že to nemá nejaký skutočný potenciál, aj keď určite by sme mohli spolu zažiť krásne chvíle, alebo si atraktívny chlap a toto všetko, ale niekedy to mne ako keby nestačí na to, aby som si vedela s niekým predstaviť niečo dlhodobé, do konca života napríklad. A preto chcem byť tebe úplne úprimná a ti takto povedať a možno, že by som ti to chcela aj to rozhodovanie ako keby uľahčiť. Keď sedím vedľa muža blízko, tak ak je to ten pravý, tak musím mať pocit, že vyslovene chcem ho poboskať, alebo že ma to tak k nemu úplne ťahá. A pri Radkovi, keď som dneska sedela, tak som nemala ten pocit. Lebo ja naozaj vždy počúvam tú svoju intuíciu a proste tá mi hovorí, že nie si do mňa zabuchnutá. Hej, a nie som si istá, alebo nemyslím si, že by to tam vedelo ako keby vzniknúť. Ja nie som si istá, že či je fér, aby som ďalej zostávala v tejto hre. A tak ja, ako vravím, je to taký prirodzený pocit asi, čo máš a niečo, čo cítiš. Keď človek má taký pocit, tak je najlepšie ten pocit počúvať, ako ísť proti nemu. Celá konverzácia vlastne smerovala nejakým spôsobom k tomu, že nechce tu byť. Teraz je ten čas, že by som mala ja možno sama tu ukončiť a možno odísť z tejto hry takýmto spôsobom. Myslím si, že ak je to tvoje rozhodnutie, tak tak ako vravím, ja to akceptujem. Samozrejme, bolo to fakt nepríjemné. Cítila som sa, že či to nie je moc drsné. Ak to tam není, tak to tam není, vieš. Ten človek necíti a možno sú tam nejaké pochyby. To je úplne normálny, naturálny pocit, si myslím. Asi som ju dnes nepresvedčil, ale zase láske sa rozkázať nedá. A je to o tých pocitoch, je to o tom, čo človek cíti. Tak som rozmýšľala, že keby hej, bola tam tá možnosť, že ja by som to vyhrala, lebo si myslím, že jedna spolu super, možno by si ma ešte ďalej posunul. Ja by si to samozrejme užila tu, ale potom, vieš, by prišlo od reality a aj tak by to nakoniec, vieš, to by som nechcela ti urobiť, ani sebe. A ja viem, že mohla by som to zobrať aj tak, že okej, ale je to hra a teraz sa to tváriť, že okej, že úplne to tam je a keď to tam nie je a to nechcem ja, nie som taký tým a nie som sem nešla vyslovene ako do súťaže, ale naozaj tá výhra je v podstate, výhra si ty. Tak na to mrzí proste, ale musela som to dať takto von, lebo ma to inak ťažilo a myslím si, že v tomto bode je to asi najlepšie, čo môžem spraviť. A hlavne to skončí tak, tento náš príbeh, že v podstate
sa kvázi rozjedíme v dobrom. Keď som videla, že to Radka naozaj mrzí, že bol aj smutný, som to na ňom videla, tak aj mne už išli slzy do očí. Mne to úplne veľmi...